Väčšina e-shopov sleduje stovky metrik. Obrat, ROAS, PNO, konverzný pomer, návštevnosť. Lenže tieto čísla vám nepovedia, prečo firma zarába menej, ako by mohla. Ja sa pozerám na e-shop inak. Prepájam predaj, marketing, produkty, maržu a správanie zákazníkov do jedného obrazu. Nezaujíma ma, či SEO narástlo o 15% alebo reklama priniesla viac kliknutí. Zaujíma ma, prečo firma rastie alebo nerastie, kde stráca peniaze a ktoré rozhodnutie prinesie najväčší dopad na zisk. Každý týždeň sledujem desiatky signálov naprieč všetkými marketingovými a obchodnými kanálmi. Hľadám príležitosti skôr, ako sa prejavia vo výsledkoch. Odhaľujem problémy skôr, ako začnú stáť tisícky alebo 10 000 eur. A majiteľom hovorím 3 veci. Prvá, čo sa deje? Prečo sa to deje? A čo má urobiť ako prvé? Neplatíte si ďalšieho SEO špecialistu. Neplatíte si ďalšiu PPC agentúru. Platíte si človeka, ktorý z dostupných dát pomáha robiť lepšie obchodné rozhodnutia a zvýši vám to zisk.